Ahojte, ja som Tobo. Ukážeme našu basu, kde bývame. No, basu. Poďme si ukázať. Ale dneska si ukazujeme našu youtuberskú basu, ktorá tu máme televíziu, ktorá je úžasná. Aj toto máme takto pod sebe, kde všetci riešime všelijaké veci a všelijaké. A toto teraz povedzte Filipovi, natáčame video. No, takže toto je to. A čau. Bracho?